že bude hrať gitaru. Vážení priatelia, dáme si ešte jednu skladbu. Tá skladba nie je naša. Je to skladba, ktorú zložili pán Hanzeli a pán Zeman. Tá skladba sa volá V dolinách, áno. Ale pozor! Táto skladba má špeciálne menovanie. Sme tu vďaka žene, ktorá nás sem zavolala. Je to organizátorka Mírka Sehnalová, ktorej túto pieseň venujeme. Ale, čo je veľmi dôležité, spievame spolu, áno? No, to som zvedavý. Ideme na vec, hej? V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jaspravom ráne vždy svieti, ako prieždenie. Ideme? V dolinách lesnú nadvonia viac ako tráva. Stáda v domoch pieseň znie. Ale sú to aj mimozemšťania. Človek sám svoju prírodu chráni. Každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny mier. Ideme do dolinách. Ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne, ako prúdy riek. Jedenkrát je prísne šíri môd, ticho dolínu strážia, pokým som pravúča zvolí na jarné zvodce očí štát. Jedenkrát je ráno stále skôr, kde sa drevo z hory tížky zváža. Je to slovenské čarovné a hora. No, malá pauza, mon ami. Chvíľočku vydrž, nadýchneme sa.